Veľké Dravce pri Lučenci. Toto je miesto, kde sa rodí vynikajúce riešenie viacerých problémov, ktoré kvária Slovensko. Na tomto mieste šikovní, tvoriví ľudia majú dlhodobý projekt pre ľudí, ktorí sú v pasci generačnej chudoby. Je to nielen brat Filip, ktorý sa tu vo Fiľakove stará o rómske komunity v znevýhodňujúcom prostredí, ale aj ďalšie ľudia, ktorí tu pripravili jeden úžasný projekt tvorby, výroby biomasy, biometánu z vlastne prirodzeného odpadu. Dokonca zo zberu drevín, inváznych rastlín a podobného biomateriálu sa dá vytvárať biometán, ktorý vie nahradiť ruský plyn, aspoň čiastočne. Tadiaľ to prechádza aj rúra, kde sa dá doplňať tento biometán do plynovodu. A o čo ide? Takto sa zamestnajú ľudia, ktorí sú dlhodobo nezamestnaní, ktorí sú veľmi dobrí v zbere prírodných materiálov, ktorí to dokážu robiť. Na začiatku cez sociálny podnik a ďalej v rozvoji tejto firmy alebo firiem, ktoré tu vznikajú, tak, aby pomohli Slovensku s energetikou, aby pomohli Slovensku s ekologickým poľnohospodárstvom, vodohospodárstvom, lesohospodárstvom, ktoré sú všetky ohrozené inváznými druhmi, klimatickými zmenami a tieto veci sa dajú tu obrátiť všetky na úžitok. Zamestnaním vylúčených skupín, ktorí sú dobrí v zbere, dajú sa tu vytvoriť špičkovou technológiou v zahraničí veľmi úspešnou Portugalsku, Maďarsku na výrobu biometánu a tak znížiť závislosť od klasických energonosičov. Toto je miesto, kde sa rodia takéto veľké veci, kde sa dajú zapojiť ľudia do vzdelávania, vrátiť do systému, vrátiť im dôstojnosť. Bodaj by súčasní vládni činitelia počúvali ľudí, ktorí majú riešenia, ktorí to vedia riešiť. Tak sa budeme mať všetci na Slovensku lepšie a budeme sa môcť radovať z práce a jeden z druhého.